chváliť nám treba slávnych mužov. V nedeľu 7. júla sa veriaci stretli na tradičnom liturgickom podujatí pri kostolíku svätej Margity Antiochískej v Kopčanoch. Okrem veriacich sa na bohoslúžbe zúčastnil aj starosta Kopčian Dušan Dubecký so svojou manželkou i predstavitelia mesta Holíč. Slavnostnú svetú omšu celebroval spolu s kňazmi z kaleckého dekanátu bratislavský arcibiskup metropolita jeho excelencia monsignor Stanislav Zvolenský. Otec arcibiskup vo svojej homílii spomenul to, prečo sa každoročne stretávame práve na tomto mieste a vyzdvihol i význam samotného príchodu Konštantína Cyrila a Metoda na územie Veľkej Moravy. Tiež spomenul i prvú staroslovenskú báseň, dielo pripisované samotnému Konštantínovi, a to dielo Proglas. Aké je to úžasné, že vieme sa zdieľať slovami, že vieme naše srdce odhaliť aspoň šťastí a hovoriť o tom, čo prežívame. Aké je to vzácne, že vieme o tom napísať, že to vieme zaznamenať. Je to samozrejmá vec, toto patrí k nášmu životu, to je naša kultúra. Naša kvalita života, krása, dôstojnosť. A my vlastne dnes, keď spomíname na svätých Cyrila a Metoda, spomíname aj na to, že k našej kultúre patrí aj slovo, aj písmeno, ale patrí aj krížik. Svätý Konštantín a Metod prišli na územie Veľkej Moravy v roku 863. Vďaka ním sa začali bohoslúžby hlásať v jazyku, ktorému ľudia rozumeli, a to v staroslovenčine. Ich život je veľmi zaujímavý a obetovali ho tomu, aby priviedli ľudí k viere. Práve vďaka ním máme svoje vlastné písmo i reč. V roku 1980 sa stali vďaka svätému Jánovi Pavlovi II. I patronmi Európy. Pozrite. Cyril a Metod nám hovoria, že našimi koreňmi sú viera, Ježiš Kristus, spása, a bez toho ten život sa stráca, hej, vytráca sa úplne zmysel života, takže určite táto viera a korene, ktoré máme založené na Kristovi, a samozrejme, že potom ako by bolo veľmi nerozumné, aby sme sa nehlásili naozaj tej kultúre a vzdelanosti a to, čo ešte myslím, že je ešte veľmi, veľmi neprebádané, čo vlastne ten Cyril a Metod naozaj pre tých Slovanov znamenali. Pre mňa je dôležité toto výročie, príchod vierozvescov si pripomínať naozaj každý rok takýmto spôsobom, lebo oni nám vštepili tú identitu, oni priniesli slovo, písmeno a samozrejme aj kultúru, na báze ktorej my ďalej fungujeme a na báze ktorej je napísaný aj ten najdôležitejší dokument, a tým je Ústava Slovenskej republiky. Ako spomenul i otec arcibiskup, tak odkaz svätých Cyrila a Metoda je nielen spomienkou na dávnu minulosť, ale sprevádza nás dodnes a patrí k nám, všetkým Slovákom. Odkaz svätých Cyrila a Metoda pre mňa osobne je to odkaz mojej totožnosti. Človeka, Slováka, kresťana, katolíka, lebo v podstate od detstva som si vlastne mal možnosť uvedomovať s pomocou rodičov, učiteľov, kňazov, že naša identita, či už kultúrna, náboženská, má svoj pôvod v službe svätých Cyrila a Metoda. A musím ešte aj tak možno osobne priznať, že keď som bol na Birmovke, môj krstný otec sa volal Cyril, a tak som aj ja dostal, lebo vtedy sa tak dostal som birmovné meno Cyril. A keď som bol malý chlapec, musím povedať, že bolo to dosť neobvyklé meno, ale dnes som veľmi šťastný, že mám aj birmovné meno Cyril.
Cyril, takže tak troška s takou aj osobne, to patrí do môjho života, ale myslím, že predovšetkým tá totožnosť, ako naozaj Slováka, katolíka, tá veriaceho človeka, je odvodená od služby svätých Cyrila a Metoda. S menom svätého Konštantína sa spája i jedinečné literárne dielo Proglas. Ide o dielo, ktoré je pred slovom nielen k evanjeliam, ale k celému písmu. Má preto svoje neodmysliteľné miesto nielen v cirkvi, ale i v slovenskej literatúre. Jeho autorom je práve svätý Konštantín. To je fascinujúce dielo, aj tak by som mohol povedať, že dokonca je na tom obdivuhodné aj to, že v porovnaní aj s inými veľkými kultúrnymi národmi v Európe sme vlastne Slovania v tomto zmysle, že písané dielo takejto vysokej aj literárnej kvality, že máme, vlastne je to také tiež čosi akoby obdivuhodné. A samozrejme ten Proglas, on, tam je veľmi veľa nádherných a takých až podivuhodných myšlienok, vyjadrení. A ja by som ale predovšetkým chcel povedať, že obdivujem aj autora Konštantína, svätého Cyrila, že vlastne jeho veľkú schopnosť, že on podľa všetkého musel veľmi dobre poznať slovanský jazyk. A je aj, vlastne už je to ťažko odhaliť, že v akej miere, kedy sa ho naučil, či už ako dieťa, alebo, ale že vedel vytvoriť literárne dielo v tom jazyku, to je znak vysokej inteligencie a to je na tom fascinujúce. Toto podujatie je už tradičné a má svoje miesto v kalendári podujatí. Kostolík svätej Margity je zachovanou pamiatkou práve na obdobie Veľkej Moravy. Samotná misia Konštantína a Metoda zmenila životy ľudí nielen na Veľkej Morave, ale aj životy samotných aktérov, teda Konštantína a Metoda. Celé veľkomoravské obdobie si zaslúhuje svoje miesto v našich dejinách i v našej literatúre. V 2013, keď sme si pripomínali 1150. výročie príchodu vierozvescov svätých Cyrila a Metoda na naše územie, tak som si sadal s našimi pátermi a povedal som, vážený, máme tu výnimočnú románsku sakrálnu stavbu z toho obdobia, treba tu niečo urobiť. Tak sme nachystali aj s môjim asistentom scénár, ako by sa to malo uberať a ako by to malo vyzerať. A som rád, že záštitu nad týmto zobral otec arcibiskup Zvolenský. S pátermi Viktorom a Matúšom sme doladili názov Cyrilometodská ratolesť. No a teší ma, že už je to tradičné podujatie, ktoré má 11 rokov a z roka na rok je tu viacej a viacej ľudí, viacej veriacich, viacej návštevníkov. Liturgicko-spoločenské podujatie spojilo množstvo veriacich. Niektorí boli i v ľudových krojoch, ktorí priniesli obetné dary hlavnému celebrantovi. Celú svetú omšu sprevádzal chrámový spevácky zbor pri kostole svätého Martina v Holíči. V závere poďakoval páter Viktor organizátorom za prípravu.